Orava patrí k regiónom, kde má gajdošská kultúra historickú tradíciu. Zachovala sa v tradičnej podobe a prirodzeným spôsobom žije dodnes. Na severe Oravy s goralským obyvateľstvom, v Oravskej polhore a v Sihelnom sa gajdy nazývajú dudy a nejedna pieseň svedčí o ich obľúbenosti. Dudicky by grali, třeba do nich pary, sikovných paľuskov, co by prebierali. Iné zase hovoria o tom, ako dobre sa pri nich tancuje. Ej, dudy moje dudy, gajdy moje gajdy, kieby ste mi grali, tancoval by gnavdy. Gajdošské hudobné zoskupenia, ktoré sa v týchto podbabohorských obciach zachovali, patria k najarchaickejším hudobným zoskupeniam na Slovensku. Ich špecifikom je, že hrávajú v zložení gajdy, husle a spev. V súčasnosti v Oravskej polhore a Sihelnom žije nová generácia gajdošov. Najstaršie hudobné tradície udržiava dodnes aj gajdošská muzika pod vedením Ivana Matisa. Oh!